Vážené dámy, vážení páni. Pred 68 rokmi sa skončil najväčší ozbrojený konflikt, aký kedy ľudstvo zažilo. Zahynulo v ňom viac ako 50 miliónov ľudí, materiálne škody boli také obrovské, že sa vôbec nedajú vyčísliť. V apríli 1945 sa tak, ako po iné roky, začínala jar. Táto však bola pre všetkých obyvateľov našej obce, ba i pre celé Slovensko predsa iná. S jej príchodom sa totiž rodil dlhých 6 rokov očakávaný mier. Správy, ktoré sa dostávali k obyvateľom obce Vysoká nad Kysucou, osady Semetež, hovorili o postupujúcej sovietskej armáde, ktorá vytláčala nenávidených okupantov z územia Slovenska. Aká radosná pre nich musela byť správa, že 4. apríla bola oslobodená už i Bratislava. V piatok 20. apríla 1945 sa začínal ďalší jarný deň. Chlapi sa chystali orať, kravy boli na pastve a do osady prišla vojna. Možno niektorí z obyvateľov videli skupinu prechádzajúcich vojakov, posluhujúcich nemeckému Wehrmachtu, dúfajúc, že prejdú tak ako po iné dni a zase bude dobré. Ale náhly výbuch nastraženej nášľapnej míny v okamihu sekundy navždy zmenil ich osudy. Horiace domy, plačúce ženy, krik, streľba a nechápavý strach na tvárach 21 odvážnych mužov. Ani jeden z nich netušil, kam idú a čo s nimi bude. Dnes, v túto chvíľu, stojíme na mieste, kam došli. Najsmutnejšie na tejto pravde je však to, že na to doplatili a vždy doplatia iba nevinní ľudia. Česť ich pamiatke. Vážení účastníci tohoto pietného aktu, vážení pamätníci, ak sa zamýšľame nad dôsledkami, ktoré nastali, ostali rodiny, známi, nešťastní ľudia, ktorých nešťastie týchto ľudí ich sprevádza po celý život. Vojna je zlá. Pred rokom sme sa rozlúčili s najstarším našim príslušníkom, členom Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a vojnovým veteránom, pánom Gustavom Badom. Ak niekto hovorí o tom, že sloboda došla do Kysuc zadarmo, že tu neboli boje, kde sa vzali tí mŕtvi, ktorí odpočívajú na Žilinskom cintoríne. Ďakujem predstaviteľom obecného úradu, spoločenským a občanským združeniam, ktoré pripravili tento pietný akt. Ďakujem vám všetkým prítomným, že ste ani po 68 rokov nezabudli a prišli zdať úctu tu zavraždeným občanom Semetež. Uctíme si ich pamiatku minútou. Ja dovolte mi, aby som na záver vám všetkým úprimne a zo srdca poďakoval, že ste prijali naše pozvanie a prišli si uctiť pamiatku 21 zavraždených mužov, obyvateľov našej obce Vysoké nad Kysucou. Rád by som poďakoval starostovi obce Vakov a poslancovi VUC Žilina, že prijal pozvanie pánovi inžinirovi Marianovi Masnicovi. Taktiež by som rád poďakoval predsedovi krajskej organizácie Zväzu protifašistických bojovníkov pánovi plukovníkovi Jurajovi Drotárovi, členom organizácie protifašistických bojovníkov pod vedením pána Michala Pindru z našej obce Vysoká nad Kysucou, členom dobrovoľného hasičského zboru Vysoká nad Kysucou, takisto členom ozbrojených síl Slovenskej republiky. A ešte raz vám všetkým želám vám krásny a príjemný zvyšok dnešného dňa a pozývam vás na malé občerstvenie do pohostinstva Cipára na Semeteši. Ďakujem a dovidenia.